Jedno z najväčších a najkrajších krajských múzeí na Slovensku sa nachádza v Trnave. Západoslovenské múzeum stojí v bezprostrednej blízkosti južných hradieb v neprehliadnutelnej budove najstaršieho kláštorného komplexu z 13. storočia. Pôvodne patril klariskám, mnížskému rádu svätej Kláry, ktoré žili v prísnej samote, odlúčené od vonkajšieho sveta. Tomu zodpovedalo aj architektonické a dispozičné riešenie stavby. V Trnave boli významným rádom vyše 500 rokov, kým ich v roku 1782 nezrušil cisár Jozef II. Objekt prešiel viacerými úpravami a dočasne slúžil aj ako nemocnica, kým sa začal využívať na múzejné účely. Nad budovou Západoslovenského múzea sa týči zrekonštruovaná veža kostola Panny Márie na Nebovzatej, ktorý vidno už na stredovekých vedutách Trnavy. Jednoloďová stavba má svätyňu s pôvodnou rebrovou klenbou. V 17. storočí bol kostol barokovo upravený. Zadnú časť rozdelili na dve podlažia, v hornom bolo vytvorené oratórium s bohatou štukovou výzdobou, stien a klenby, v spodnom bola jedáleň. Lákadlom pre návštevníkov Západoslovenského múzea sú krásne priestory dýchajúce históriou a bohaté, trvalé, aj sezónne archeologické, prírodovedné, historické, etnografické a umelecko-historické expozície. V súčasnom múzejnom zbierkovom fonde sa nachádza viac ako 100 000 významných predmetov kultúrneho dedičstva. Na území historického jadra Trnavy spravuje Západoslovenské múzeum 4 budovy: Klariský kláštor s kostolom, Múzeum knižnej kultúry, Dom hudby Mikuláša Schneidera Trnavského a Knižnicu múzea. Tri z nich sú národnou kultúrnou pamiatkou.